Mám pocit, že to bylo docela znát při tom tvém v podstatě posledním souboji, kdy se dělily ty kmeny. Přišlo mi, že byl možná nejagresivnější v tom projevu souboje o dopisy. Chtěl jsem opravdu hodně. Strašne som to chcel. Ja som mal akože deň predtým možno, alebo také 2 dní, kde som sa akože hodne už vracal do tej reality, sa priznám. A keď som akože počul Ondru, že o čo sa hrá, tak vo mne ako začala vrieť krv a vravím si, že ako ten kontakt s realitou s ňou proste potrebujem. Že tam dalo sa kalkulovať nad tým, vedel som, že keď vyhrám, pojem do padovku, keď prehrám, môžem ostať u hrdinu. A neviem, či by mi to zachránilo situáciu alebo nie, ale proste nad tým som vtedy akože vôbec ani nerozmýšľal. Fakt som išiel do toho s tým, že proste to potrebujem, to chcem. Ešte ten kúsok čokoládky k tomu, vieš.